No čo, lepšie? Hej. Ale tak nerozumiem, čo si to vymyslela pre Boha. Na čo si si to dala robiť? Veď ty nemáš žiadne vrásky. Mám, po celej tvári. Nemáš? Mám. A kde? Tu. Tu mám takú veľkú. Vidíš to? Nič tam nie je. Ale je, pozri, ja tu mám koľko. No... Veď ich spočítaj, pozri, nič, nevidíš, koľko ich mám? Prepač, musím ťa sklamať, ale fakt tam nič nemáš. Ale ja to nechápem, nevidíš to? No nie. Veď vrásky mi vôbec nezmizli, len mi pribudol tento blbý výraz. S týmto výstupom by ste mohli ísť na nejakú súťaž komikov. Aha, keď si taká zábavná, tak sa pozri a ukáž mi, či tam má nejakú vrásku. No kde? No, kde? A ja vám skôr chuť vás natočiť a dať to na YouTube. Preboha, to nie. Musím ťa sklamať, ľudská, po dôkladnej analýze všetkých tvojich záhybov musím konštatovať, že nemáš vrásky. Vy si tu robíte srandu a ja tu zatiaľ starnem. A Lucia, vyzeráš úplne rovnako, ako keď sme sa spoznali. Preboha, to som takto starou vyzerala už vtedy. Ale ja som ti hovorila, že si v pohode. Ja som si myslela, že si dáš u tej mojej kamošky spraviť masáž alebo pleťovú masku, ale nie, že na to pôjdeš nie tak radikálne. Keď ja som si pripadala strašne neatraktívna a stará. Tak keď to malo pomôcť tvojemu sebavedomiu, tak potom je to okej? Okay? Účel to splnilo, nie? Nie, nesplnilo. Nie je to okej, okay, veď... Ja som sa chcela páčiť hlavne Vládkovi. Ale mi sa páčiš. Nepáčim. Ja si myslím, že nie. Si stále s tou Zitou. Moment, Luci. Ty si sa nechala dobrovoľne píchať ihlou do tváre a púšťať si tam jed len kvôli mne? Ty si podstúpila toto tortúru, toto stredoveké mučenie len preto, aby si sa mi páčila. Tak to je to najkrajšie, najromantickejšie a zároveň najdivnejšie vyznanie lásky, aké si kedy pre mňa urobila. Človek by neveril, koľko spotrebuje záchodového papieru jedna obyčajná rodina. Hoci my obyčajná rodina nie sme. Vyzerám hrozne, čo? Nie, nie. Vyzeráš super, len ma trošku zviatol ten tvoj úsmev spolu s tými slzami, vieš. Ja sa vôbec neusmievam. Ale zase na druhej strane, to je výborné pre život. Pozri sa, ty sa stále usmievaš, čiže si šťastná a celý život prejde takto s úsmevom, čo? Nie, vôbec nie som šťastná. Mám hrozne zlú náladu, som nešťastná. Vyhodila som strašne veľa peňazí, úplne zbytočne. No hej, ale jasné, že tie peniaze mám mňa, mrzia viac, ale nebudeme hádam plakať nad rozliatým mliekom, nie? Ale budeme. Toľko peňazí. Kvôli tomuto. A ty si to ani nevšimol. Ale všimol. Všimol som si to, všimol. Videl som to hneď, že niečo nie je v poriadku, ale som nevedel presne čo. No super. Teraz si všetci o mne budú myslieť, že som divná. To si fakt nikto nemyslí. Ale áno. Mm. Ja to vidím, všetci sa mi smejú za chrbtom. No ale je to vtipná príhoda, ne? To raz skončí, hádam, nie? Či? To dúfam. A dovtedy asi budem musieť nosiť na hlave papierovú tašku. Ľudská, pozri sa. Len prosím ťa už na budúce. Podobné hovadiny nerob, dobre? Hm. Mne sa páčiš taká, aká si. Aj so svojimi vráskami. Takže ty ich vidíš? No, samozrejme, že ich vidím. A páčiš sa mi? S vráskami? No hlavne s nimi, pretože ja za každou vráskou vidím niečo iné. Napríklad túto. Toto sú Vlaďkine grimasy, vieš? Tuto vidím kúbkové diktáty. A túto Lukyho pubertu. Takže sa ti naozaj páči mať vráskami? Áno, jasné. Ja by som nechcel nejakú vyumelkovanú umelinu. Fuj, to by sa mi hnusilo. Ty to hovoríš iba preto, aby si ma utešil. Nie. Hovorím to preto, že sa mi veľmi páčiš a strašne ťa ľúbim. Je ti zle? Nie, Lucka? Nie, nie je mi zle, len... Nie. Som dojatá. Aha.
A ja ťa ľúbim. Áno, naozaj? Veľmi. Aj s mojim mekým brúškom? S tvojim mekým brúškom, presne tak. Ja za tvojim mekým brúškom vidím to, že ti chutí moja kuchyňa a že sa máš pri mne dobre. Thank you.